Čaute ľudia, s vami je Peťo a ideme hneď na veľkú dobrú bombu Fantastic Side 8. 3, 2, 1. Banananandan, Bape. Áno, Bape. Teraz, ja neviem, či to tento Bape, alebo tento Bape. Možno aj možno zoberiem toho Bapeho. A konečne budú dve legendy v týme. A to je veľmi dobré, lebo chcel sa mi aj toto, ale mne to nestačí, chápete, 99. A chápete. No tak, na toto nechcem kopiť. A chcem už hneď kúpiť Bapeho, aby som ho mal hneď týme. No tak, ten, alebo ten, zatváram oči. Tak. Zatvoril som oči. Nekúkam ani do obrazovky. Mne to bolo aj jedno. Prelepšujeme na maximum. Máme ho? OK. Ja ho idem kúpiť. Počkáme, aby... Čo? Prečo to neukazuje? Ja som ho kúpil za menšiu cenu, preto to neukazuje. Počkajte. Nemôžem proste ho kúpiť, no tak zoberieme iného kartu. Toto, no tak uvidíme, či sa podarí. No, stačí, ne? 98 mi nestačí proste potlesk tomu. A keď toto tak kúpim z 89, tiež poracha isknek. Prvýkrát ja vôbec to nečítam, no tak som prečítal to na rýchlosť. Prochacíka papapam. A ideme kúpiť tohoto, lebo ja to proste nechcem baviť, lebo ono ma podveduje každý raz. No, Bape, please, prosím ťa, Bape, prosím. Čo? Možno sa nevydarí. Nechcem ho. A ja som sa ho ani nespýtal, aby som ho toto... Ale prečo to oranžové svieti? Prečo to... Ja nechápem. Proste, nie. Bape! Len tú sumu za 9. OK. No, takže vyskúšam ešte. Tak... Bape nebude ešte v mojom týmu. Bude plakať môj tým. No, tak... Čaute!